To je krásne. No povedz ahoj. No my sme vám to rozobrali. Babina nemá. Babina je... Ale do čoho? Hoci kde? No necháme kvetinku, dobre? Mile mi poposielal SMS-ky, ale našťastie prázdne. Čo má Natálka? Gitara, povedz, gitara. Čo poznáš? Gitara. Gitara. Aha, čo to robí? Aha, čo robí? Vy ste sa nepodkladali. Môžem svietiť. Svietiť. Ja mám ešte halo. Dej halo. Nechaj, Lukinko, necháme to sa, to je na ozdobu pekné, čačané, dobre? Áno. Ty máš štunkáčky, dobre? Pozri. Nie, on je najedený, má vodičku, on pije a keď prídeme, dostane banán, keksiček a... Poď, áno. Čo to má? Aha, svetielko má Natálka. Svetielko, povedz Žiža, pozri. Požičiame? Áno, Lukáškovi? Žiža. Povedz lampa. To je není lampa, to sú Marťankovia svieti. To sú svetielko. Ešte mám aj druhé. Kde má? No, áno. Páči, Lukáško. Lukáško, Natálka ťa volá. Choď za Natálkou. Daj ručičku Natálke a choď. Natálka ti niečo ukáže, áno? Ideš za Natálkou? Niečo aj mám, aj ja mám také. No poď. Ale budú Poď. také. Pozor, schodík. No. Pozor. Nosikovia. A tu sú ostatní. Čakaj, Natálka. No ale Natálka je krásna, ona mu požičala gitaru, tak krásnu gitaru mu požičala, no. Poď. No však áno, lebo som reku, že kde si, vieš? Naštartuj autičko. Ako naštartuješ autičko? Ako naštartuješ? Brum. Kam ideš pozrieť? Čo tam je? Povedz, čo je tam? Je to pekné, áno? Je to pekné, áno? Jej. A kto tu spínka? Natálka? Dievčatko tu spínka, Natálka? Pozri, jak vyvádza. Hop. To by bolo pre teba, že? Hop. Môže aj skákať. No, ale nemôže, lebo Lukáško má botičky. Kde máš botičky? No, len potom by sa zase šmýkal, vieš? On má také pantrušky. No. Poď, môže skákať aj botičkami. Poď skákať. Nebojte sa, môže skákať tam. Lebo my sme chodili po trávičke, my sme listie šúchali, že? Tebe sa mi nevyliezol. Lukinko, ale ty nie, dobre? Ty nie. Nie, Natálka, nebudeme takto, dobre? Lebo on má naozaj popanočky. Haló. To je tu? No. Haló. Povedz haló. Povedz haló, Natálka, haló, kde si? Opa. Ideme tuto. Kde je Havinko? Pada, ja mám ešte aj autičko. Autičko. Ideme nájsť autičko.